napríklad dáva do príkladu Jerryho Mayera, ktorý je predstaviteľ inej brankárskej školy, ale vím, že napríklad v jednom svojich kluboch sa stretol aj s balkánskymi trénerami, tak vlastne od nich dostal alebo prebral od nich časť svojho brankárskeho umenia aj z týchto škôl tým. Ako sa vlastne mení tento hazenársky štýl, že hazená je rýchlejšia, tvrdšia, dynamickejšia, rýchlejšie sa strieľa, alebo silnejšie sa strieľa? Charakter funkcionál čo? Charakter. Musia byť bojovníci, musia byť fyzicky pripravení, musia byť koordinačne na tom výborné. Všeobecne to je na zvyku. Veľmi dôležité je technika brankárska a koncentrácia. Vista, tu sabe, cuando para desde 9 metros, cuando para desde 6 metros, cuando para extremo, čítania vedí, že akým spôsobom je chyta rozdielané z 9 metrovej vzdialenosti do 6 metrovej vzdialenosti z krídla. Všetci vlastne, či hráč, či brankár, či trenér, či hoci kto iný, v ktorom svojom odvetví musí byť začať od nejakých základných techník, ich základov. Thank you.
by sa snažili preniesť, nie stať špičkami od seba, ale viac sa prenašať už tú váhu dopredu a to dozadu, aby mohol vlastne reagovať. Aby tú váhu, to ťažisko vlastne nedával dozadu tak, ako robil, a rozdielal by sa na špičky ďalej. Masnost padla, ale osobnosti nejste mohli, ale jeho se taky, když jsi
pracuje a zbyhne, aby čo najrychlejšie dostal do tej základnej pozície hore, vlastne do vystretej ruky, z ktorej jeden, dva kroky možno aj priamo z miesta, dokáže rovno zohrať loptu tam, kam potrebuje. Že urobí základný pohyb, chytí loptu a rozohrá.
gumami. A vlastne teraz není tam variáma iba preskočenia, ale aj podlezenia, pretože tie gumy už, dá sa povedať, poličky pásu, a keď bude musieť cúvať, tak nemôže preskočiť, ale musí podliezť. Zase pri aktivnáho gumu vrátime.